Milé čitateľky Emmy, tu na tomto podujatí, ktoré je venované dámam, by som vám chcel poďakovať za to, že nás učíte empatii, že nás učíte, čo je to vážiť si rodinu a udržiavať vzťahy a veľmi nás inšpirujete a ďakujeme vám za to. V seriáli Dunaj hráte postavu Waltera Klausa. Je vám v niečom podobný? V ničom, ale našiel som v ňom stvárňovaní Waltera odvahu kritizovať ho ako človeka, s ktorým nesúhlasím. Ako sa správa k ženám, ako sa správa k Židom, ako reprezentuje zlú ideológiu a to ma na ňom veľmi baví. Čomu sa okrem natáčania venujete? Hľadám si zmysluplné hobby, či už je to funkčný tréning, či už je to záhrada, či už je to cestovanie, či už je to stretávanie sa s ľuďmi, s ktorými ma to baví, psychohygiena.